tam sa po tej nositeľnia. Tá pičovina, ten šrob, ne? Vytáhneš. Vidíte to? Ne. Nemáte lomku. Toto. Tento šrob vy musíte vytáhnutý. Hop. Hop. Takto to vyzerá. No. Zoberete si olej, ktorý je základom všetkého života. Neviete teraz Ide mi to tým dialektom vypráviať. Keby si chcel vedieť, tak záhorácky dialekt som schytal kvôli tomu, lebo to boli na stáži decka ze Skalice a začali sme tak hovoriť, jak na schvál. No a teraz už mi to dostalo. Keď to boli decka na stáži, keď už hovorím Čechom Slovy. Dobre vyzerám, mal som sa ešte viac upraviť, že? Fantasticky, famos. To ide na YouTube totiž, to je, som s tebou natáčam. Olej zobrať, ten nejaký iný. Jako speciálny. Speciálny, no ako? Jo, dáš to tam, vole, do tej díry, jo. A tlačíš, dokým nezačne vytekať. No ako? Tlačíš, ešte, a konec, dotlačili sme. Hop, dotlačili. A na tej mašine už asi aj všetci dotlačili. To zas nem, ale nevadí. Zašrobuješ. A teďko se podívaj, jak to dojebial.